V Autopalace pracujem od júla roku 2014, takže je to niečo cez 5 rokov a pracujem na pozícii marketingového manažera. A Autopalace marketingové oddelenie tvorí jeden človek, takže ja veľmi zjednodušene povedané, čo si neurobím, to nemám. A moja agenda je dosť obšírna. Zastrešujem komunikáciu pre naše dve pobočky, ktoré tu máme v Bratislave, kde predávame vozidlá značiek BMW, Mini, Mazda a Mitsubishi. Okrem toho máme aj vlastný autobazár Autopoint. Do práce väčšinou prichádza medzi 8 až 8.30, ale tá moja ranná agenda závisí od toho, či sme deň predtým mali nejakú spoluprácu, alebo sme mali niekde vystavené vozidla, ktoré teda musím po daných akciách skontrolovať, v akom sú stave, či nie je potrebné dočistiť, dotankovať, prípadne preparkovať. Ak je to klasický biznisový deň, začínam kontrolou e-mailov, distribúciou online leadov, ktoré nám prídu predchádzajúci večer a prípravu môjho to-do listu. Aj keď žijeme teda v elektronickej dobe, ja stále fungujem na tlačenom papieri a robím si denný boďak toho, čo ma čaká. Tým, že predávame luxusné autá a klientom poskytujeme služby najvyššej kvality, hľadali sme rovnako silného partnera aj v rámci online prostredia. Práve preto sme sa rozhodli osloviť Visibility, aby nám pomohli nájsť cesty, stále aktualizovať novinky a vytvárať ten naozaj široký online záber, kde môžeme klientov osloviť. Je to aj kvôli tomu, že zhruba 10 rokov dozadu klient prišiel na showroom 3 až 4 krát, dnes je to zväčša raz. Klient má všetky informácie o danom vozidle naštudované, prichádza s konkrétnou konfiguráciou, takže práve kvôli tomu musíme nájsť aj my cesty v tom online svete, ako ho čo najskôr osloviť, aby prišiel k nám. Cieľom spolupráce s Visibility sú samozrejme výsledky. My naozaj detailne denne sledujeme, o čo klienti na našom webe majú záujem, čo najviac vyhľadávajú, aké dopity nám posielajú. Zároveň si vedieme štatistiky konverzií priamo z online a tento rok sme mali aj mesiac, kde sme predali 4 auta z 10 lídov, čo sú naozaj zaujímavé čísla, takže ten online je pre nás dôležitý. Na druhej strane Visibility tým, že je naozaj jedna z top agentúr v rámci online, aj mne osobne dáva priestor rozvíjať svoje znalosti, jednak Visiblogom, rôznymi stretnutiami, ktoré mi ponúkajú, a zároveň napríklad aj stretnutiami s partnermi, ako sú Google, kde by som sa ja asi osobne sama nedostala. Keď sme spoluprácu s Visibility začali pred zhruba 4 rokmi, bolo to nastavené na veľmi zjednodušene, to poviem, search a display kampaniach. A dnes pre nás Visibility zastrešuje kompletný performance marketing pre značku BMW a Mini. A môžem povedať, že takmer 100% reklám, ktoré vidíte pod hlavičkou BMW, Mini a Autopalace Bratislava, pre nás zastrešuje práve Visibility.